Tyrolsko alebo Bavorsko. Na tom nezáleží. O orla sa delia obe krajiny. Jeho ríša nepozná hranice. O to ostrejšiu hranicu medzi Nemeckom a Rakúskom tvoria štíty pohoria Wetterstein. Tí, čo nevedia lietať, no túžia obdivovať Nemecko z vtáčej perspektívy, sa vydávajú na miesto, z ktorého majú k oblohe najbližšie. A nemusia byť ani horolezci. Vlny mrakov, ktoré vysiela Atlantický oceán k Alpám, sa milióny rokov lámu na skalnej prove tohto masívu. Je to Zugspitze, najvyšší vrch Nemecka, ktoré sa on delí s Rakúskom. Slovenská televízia uvádza rakúsky dokumentárny film Zugspitze, Hora kontrastov. This is National Volmet Innsbruck, Austria. Tu je Národná služba Volmet Innsbruck, Rakúsko. Meracia stanica Innsbruck 072 028 0 stupňov 3 uzly. Viditeľnosť 20 km. 0 000 stôp. Teplota -1,7. Rostný bod -1,8. QNH 1020. Teplota vo výške 1 000 stôp. Názov Zugspitze by sa dal preložiť aj ako vrchol, ktorý priťahuje. Priťahuje techniku, meracie prístroje a mechanické zariadenia. Sentimentalitu, vlastenecké romány a filmy. Ľudí, technikov, odborníkov na turizmus a v prvom rade turistov. Prichádza ich sem až 6 000 za deň a takmer 1 000 000 za rok. Vrch Zugspitze priťahuje davy, ale jeho nezvyčajný názov s tým v skutočnosti nesúvisí. Volal sa tak už v dobe, keď nikoho zvlášť nelákal. Klobáska pečená na najvyššom bode v Nemecku čerstvo z grilu. Má zvláštnu chuť, lebo je pečená v riedkom vzduchu. Posledná šanca dať si klobásku pred Tyrolskom. Prichádzajú sem návštevníci z celého sveta. No kto si všíma prúdy turistov na Glocknerskej ceste alebo v Cermate vie, že väčšinu tvoria patriotickí pútnici. Semienko sentimentálnej lásky k vrchom bolo v Nemecku zasiaté už v 19. storočí. No bežní občania sa začali vydávať do veľhôr až začiatkom 20. storočia, keď sa ich podarilo sprístupniť. Odvtedy už čistý, povznášajúci pocit nemôže skaliť odriekanie, námaha či nebezpečenstvo. Davy sem neláka pohľad na majestátny vrchol. Zugspitze nie je Matterhorn. Zaujímavejší je výhľad nadol, pocit ako pri lietaní a zrejme aj chuť zdolať vrch pomocou najmodernejšej techniky. Masy turistov prichádzajú z iného sveta a svoju vesmírnu stanicu opúšťajú len neradi. Napokon je to rozumné, pretože iba tak sa zachová objekt ich túžby. Tichá, ľudoprázdna, nedotknutá vysokohorská príroda. Rušné miesta sú pritom vzdialené len zo pár krokov. Nikde v Alpách nepôsobí tento kontrast ostrejšie. Tunajšia príroda však nie je úplne divoká. Ľudia, ktorí žijú na samotách, tvoria z pohľadu návštevníkov z miest neoddeliteľnú súčasť tejto idyly. Vlastenecké romány z vrchárskeho prostredia opisujú obyvateľov hôr ako svojráznych a priamočiarých ľudí, ktorí stoja oboma nohami pevne na zemi. Už môj otec bol pastier. Zrejme to mám v krvi. Na horských pasienkoch som sa narodil i vyrástol. Pekné na nich je, že tu nezažívame žiaden stres. Nie je tu rušno ako hore na Zugspitze, ktorá už patrí masovému turizmu.
Tu je všade navôkol príroda. Nevedie sem žiadna poriadna cesta. Stres a zhon, aký vládne v údolí, mi tu nechýba. Zaobídem sa aj bez diskoték a hurhaja. Z nárečia je zrejmé, že Alfred Ripfel žije na slnečnej strane kopca v Tyrolsku. Alfred má 24 rokov a pracuje ako pastier spoločne využívaných horských pasienkov združenia Steineres Hüttel. Za pekných dní prichádza jeho matka Elizabeth variť pre hostí v chate. Alfred je na nohách od rána do noci, ak chce obriadiť 30 až 40 kusov mladého dobytka. Nepotrebuje si preto vybíjať energiu tancovaním na hlučnú technohudbu. Keď sa však prizerá tancu tých najmladších, toto pódium mu núka bláznivejšie kúsky než ktorákoľvek diskotéka. Pred vyše 200 miliónmi rokov nekrúžili nad týmito morskými sedimentmi orly, ale žraloky. Ako si však máme predstaviť takúto premenu, keď si už ledva spomenieme na vlaňajšiu zimu, len čo sa v lete pokryjú stráne zeleňou? Vápenec pohoria Wetterstein začal rásť, keď časti superkontinentu Pangea zalialo more zhruba v oblasti, kde dnes leží Severná Afrika. Dlhodobé pozvolné procesy sú pre ľudské zmysly takmer nepostrehnuteľné. Za to prechod zo zimy do leta prišiel tak náhle, ako by tu jar ani nebola. V roklinách a dolinách chránených pred letným slnkom sa sneh topí len pomaly a kaskády tu hučia až do augusta. V Hellentáli sa sneh z lavín nakopí až do výšky 80 metrov. Cez roklinu Hellental vedie najdôležitejší peší chodník na vrch Zugspitze. Pred začiatkom turistickej sezóny ho treba zbaviť alpských nástrah. Schodnosť trasy zabezpečuje Florian Dörfler so svojím tímom. Odstreľujeme len prevísajúce snehové polia v rokline, ktoré by sa mohli zosunúť na chodník. Nahromadený sneh, ktorý turistov neohrozuje, nechávame na mieste. Netreba odstraňovať všetko, čo príroda vytvorila. Zameriavame sa len na miesta, ktoré by mohli byť nebezpečné. A máme to. Do čerta! Ten sneh tam nemal takto zostať. No a zda v priebehu pár dní spadne aj sám. Musíte mať každý deň na pamäti, čo presne chcete urobiť. Ak to máte dobre premyslené, v podstate sa nemôže nič stať. V jeden konkrétny júnový deň sa kabínka tyrolskej lanovky na Zugspitze výnimočne zastaví pri strednej podpere.
Samotný vrchol je ideálnym cieľom pre výlety seniorov a rodín s deťmi. Za to pri strednej podpere vystupujú z lanovky len skúsení horolezci. Nejde o bežný výlet. Všetko prebieha veľmi rýchlo a cieľavedomé. Aj výstroj pôsobí nezvyčajne. Vzniká čoraz silnejší dojem, že ide o dokonale koordinovanú, disciplinovanú akciu. Nezainteresovaný pozorovateľ nechápe jej zmysel. A tak to má byť. Táto akcia totiž prebieha za prísneho utajenia. Predchádzalo jej mnoho týždňov dôkladných príprav a zdá sa, že krátko pred západom slnka sa končí. Chýba už len jedno. Aby prišla noc. Dianie teraz nadobúda podobu pravekých rituálov. Je možné, že čosi podobné robili i kmene, ktoré obývali tieto údolia už pred 1000 ročiami. Až tma nám dovolí uzrieť, čo sa tu deje v najkratšiu noc roka. Stovky svetiel sa spájajú do obrovských znakov a vpisujú do krajiny kroniku, ktorú vidieť doďaleka. Obrazy symbolizujú najdôležitejšie udalosti uplynulého roka. Toto je ohnivá glória pre pápeža Benedikta pôvodom z Bavorska a rekviem pre tyrolského medveďa Bruna. Slnovrat je za nami. Začal sa júl, no rána v údoliach sú stále chladné a hmlisté. Ťažko povedať, čo rastie rýchlejšie, tráva alebo srňatá, ktoré sa v nej skrývajú. Tráva však už oveľa vyššia nenarastie. Ani najkrajšie margaréty nevydržia dlho. Človek s prírodou tu tancujú v rovnakom rytme. Vedie však nepochybne príroda. Udáva pravidelný takt. Určuje, kedy je čas na kaprioly, hravé figúry, ale aj tvrdé údery. Okrem trávy tu hore nerastie nič. Žiadne plodiny ani ovocie. Tráva tvorí základ celej kultúry. To majú alpskí horali spoločné s ázijskými stepnými nomádmi. Trávy je tu prebytok, slnka nedostatok. Slnečné dni, či skôr hodiny, majú v horách cenu zlata.
Kým sa jedni snažia nestratiť ani jednu slnečnú hodinu, aby zvládli letné práce, iní využívajú každý slnečný deň, aby na svoju prácu na chvíľu zabudli. Cez údolie Hellenthal sa stále valí voda z roztopeného snehu a ľadu. Vstup do údolia stráži, tak povediac, Cerberus, Reinhold Berger. Dvakrát. Uschovajte si lístky na spiatočnú cestu. Ďakujem, pekný deň. 2 lístky, to bude 2x 3,50. Lístky si treba uschovať na spiatočnú cestu. Pekný deň prajem. 7 eur, prosím. Ďakujem pekne, pekný deň. Uschovajte si lístky na spiatočnú cestu. Za deň sa predára 400, inokedy 1000 lístkov. Keď je dlhšie zlé počasie, predáme menej, tak 400-500 lístkov. Inak 1000 až 1200 za deň. Rekord bol, keď sme za jediný deň predali 2500 lístkov. Športové podujatie roka sa nazýva Extrémny beh na Zugspitze s dôrazom na slovo extrémny. 800 až 900 športových fanatikov súťaží v behu z tyrolského Ehrwaldu na Zugspitze. Nejeden divák ťažko chápe toto športové nadšenie. Trasa meria 16,1 kilometra, no kolenám dá zabrať hlavne 2100 výškových metrov. Rekord 2 hodiny a 3 minúty. Na desatiny sekundy tu nikto nehľadí. Človek sa naučil chodiť po dvoch kedysi dávno v stepiach východnej Afriky, teda na nížine. V kopcoch si však Homo sapiens rýchlo spomenie na svoje korene. Oslavuje sa bavorským pivom priamo pod sochou údajne prvého extrémneho bežca do vrchov. Ľudia, ktorí na takéto extrémy hľadeli so zdravým odstupom, sa našli už dávno. A tak vzniklo v 20. rokoch minulého storočia radikálne hnutie proti zdolávaniu vrchov vlastnými silami. Veď na čo máme techniku? Inžinieri konečne poňali hory ako výzvu hodnú hrdinov. V roku 1926 Nemci slávnostne uviedli do prevádzky prvú lanovku na štít. V roku 1931 otvorili 300 metrov pod vrcholom hotel Schneefernhaus. Rakúsko sa nemohlo nečinne prizerať. Výsledkom súťaženia bol druhý horský hotel a ďalšie 3 lanové dráhy. Zároveň zmodernizovali prvú lanovku a meteorologickú stanicu z roku 1900. No viac pozornosti než ekológii sa pritom venovalo štátnej hranici. Museli tu naťahať nové vedenia. Miestami niečo vylepšili. Mnoho vecí museli prerobiť, aby tu mohli stavať. Teraz stojíme priamo na hranici. Toto je hraničný kameň. Kolega teraz stojí v Bavorsku. Každý rok chodievame na pochôdzky a kontrolujeme, či sú hraničné kamene stále na správnych miestach. Na tejto strane je Tyrolsko. Ale nemecké hraničné tabule tu už dlhšie chýbajú. To je tak rečeno svätá zem.
Tak to bývalo. Pán s klobúkom Ignác Pikl slúžil v rokoch 1949 až 63 na Zugspitze ako pohraničný policajt. Medzičasom má 80 rokov, ale doteraz viackrát ročne vystúpi na Zugspitze spolu so svojím tyrolským kolegom, colníkom Adalbertom Kraxnerom, aby skontroloval, či niekto neposunul hraničný kameň. Medzi nemeckým hotelom Schneefernhaus a rakúskym Kamhotelom vedie v nadmorskej výške 2600 metrov spojovací tunel, v ktorom sa nachádza pohraničná stanica s colnou a pasovou kontrolou. Pašeráci nemali na Zugspitze šancu. Od roku 1930 vedie na Zugspitze rovnomenná bavorská zubačka z mesta Garmisch-Partenkirchen hore stráňami a cez skalné tunely. Najvyšší vrch v Nemecku však nie je pomenovaný ani po nej. Za pekného počasia prechádzalo cez tunel až 1000 osôb. Viete si predstaviť, aká tlačenica tu kedysi bola? Najmä starší ľudia mali veľké problémy vystúpiť od Schneefernhausu ku Kamhotelu. Stávali sa tu aj nepredstaviteľné veci. Keď Ignác Pikl vidí, ako sa topí jediný nemecký ľadovec Schneeferner, myslí aj na pominuteľnosť všetkého, čo vytvoril človek. Bol som v Schneefernhause, keď ku mne do izby vošiel zamestnanec z lanovky a povedal: predstav si, v celom hoteli nemáme prúd. Ale keď sa díval z okna, tuto nad hrebeňom bolo svetlo. Predpokladal, že sa v Kamhoteli niečo stalo. Vystúpil som z južnej strany až na hrebeň a videl som, že Kamhotel je v plameňoch. Už sa nedal zachrániť. Mal som síce hasiaci prístroj, ale to zďaleka nestačilo. Podarilo sa zachrániť iba lanovku, ktorú nechali premávať hore-dolu, aby sa laná nerozžeravili. Kamhotel teda zhorel dotla, ale lanovka ostala nepoškodená. Požiar zničil rakúsky horský hotel v roku 1961 a o 4 roky neskôr postihlo nešťastie Schneefernhaus na nemeckej strane. 15. mája 1965 spadla na slnečnú terasu a zjazdovku lavína. 10 ľudí zomrelo a ďalších 21 sa zranilo. Prírodné živly sa v horách pripomínajú aj za teplých letných dní. Takáto obloha neveští nič dobré. Dlhší letný dážď v nevhodný čas môže zničiť niekoľkodňovú prácu, či dokonca ohroziť celý zber sena. Počas búrok, keď sa silno blízka, hrozí na otvorených priestranstvách veľké nebezpečenstvo. Smrť po zásahu bleskom nepatrí na nížinách k najväčším rizikám. Za to v horách je to inak. Len čo sa ohlási zlé počasie, nie je čas na oddych. Čerstvo usušené seno treba dostať pod strechu. Zatiaľ svieti slnko, ale gazdovia vedia, že sa to môže v okamihu zmeniť. Markus Schanach a jeho otec Georg robia túto prácu z čistej lásky k horalským tradíciám, v ktorých vyrastali. Neživia ich však 4 kravy v maštali, ale turizmus. Markus pracuje v tyrolských ubytovacích a stravovacích službách, Georg pre bavorskú zubačku na Zugspitze. Kedysi vlastnila každá rodina jeden alebo viac takýchto senníkov, ktorým krajina dodnes vďačí za svoj idylický ráz.
Michael Bartl z okolia Garmiša je a odjak živa bol hospodárom na plný úväzok. Jedným z posledných pravých vrchárskych gazdov na Zugspitze, kde iní trávia voľný čas. Maria Bartlová tuší, že celé dni nebude môcť pracovať v záhrade a kravy ostanú nejaký čas v bezpečí v maštali. Vietor mení po celý deň svoj smer a mraky ho nasledujú, ako by sa nevedeli rozhodnúť, ktoré z údolí budú tentoraz sužovať svojimi vrtochmi. Nakoniec sa mraky pretrhnú a spustia svoj náklad na prikrčenú krajinu. Tak nejako by to opísal Ludwig Ganghofer vo svojich románoch z alpského prostredia. V polovici augusta sa nečakane ohlásila zima. Keby sa počasie zmenilo čo i len o deň skôr, alebo keby Michael Bartl pokosil lúku o deň neskôr, nemal by teraz v stodole čo robiť. Rozhodla usilovnosť a šťastie. V takomto počasí musí kravy krmiť senom dokonca aj v lete. Vyjde nám počasie, alebo nevyjde. To ma trápi. Som nervózny, ak pokosím lúky zavčasu a počasie potom nie je také, aké som ja predpokladal. S našimi strojmi sa nedajú obhospodáriť veľké plochy. Ak chceme nasušiť dosť sena, musíme využiť dobré počasie. V takéto dni stojí lastovičky veľa námahy nakrmiť svoje potomstvo. Len čo začne znova lietať hmyz, rýchlo doženú zameškané. Takto zmierlivo pôsobí obloha po búrke. Prechod brázdy nízkeho tlaku vzduchu vyčaruje v Alpách nádhernú atmosféru. Nikto to neocení viac než tí, ktorí sú za každého počasia vonku. Tri nové orlie perá na klobúku dokazujú, že tento muž posledné dni nesedel v teplej izbe, ale prešiel kus cesty, aby udržal svoje stádo pokope. Ovce nasledujú jeho hlas. Voči cudzím sú plaché ako kamzíky. Alois Štern z Innsbrucku bol kedysi colníkom. Keď sa stal pastierom v horách, s oneskorením sa mu splnil sen z mladosti. Za pekného počasia obvykle pasiem aj kravy. Mám ich 70 a k tomu ešte 460 oviec. Samozrejme je s nimi kopa roboty, ak chcem, aby sa im darilo. Musím ich aj prikrmovať. Vždy sem hore chodím s ruksakom plným jadrového krmiva a to býva občas náročné. V horách a na pasienkoch sa počas celého leta môže kedykoľvek náhle zmeniť počasie. Na jar som mal smolu. Blesk mi zabil 2 ovce a 1 mladú kravu. Môžem len dúfať, že do konca leta už o viac zvierat neprídem. Potom si budem môcť povedať, že sme leto dobre zvládli. Faktom je, že tohto roku už veľké horúčavy neprídu.
Dozvuky leta sprevádza na horských pasienkoch hudba v štýle techna. Keď sa od skalných stien odráža rachot rotorov, každý vie, že v chatách sa začínajú baliť. Robia to vo veľkom štýle a rýchlom tempe. Ide o nepríjemné memento, že svet tam dolu funguje inak. Každá minúta stojí peniaze. Preto vrtuľník nelieta k chate Steineres Hütl na prázdno, ale využíva každý let nahor na dovoz dreva na kúrenie. Priaznivé letové podmienky sú rovnako vzácne ako dobré počasie na sušenie sena. Let ponad hrebeň pomedzi skalné steny a so zaveseným bremenom si od pilota žiada priam akrobatickú zručnosť a jemnocit aj za jasného počasia. Všetok odpad a prázdne fľaše, ktoré sa počas leta nazbierali, treba zviesť nadol. Zásoby materiálu v chate na horských pasienkoch sa na jeseň opäť dostávajú na nulu. Keď sa na svahoch objaví tieň orla, svište bleskovo miznú vo svojich norách, no vrtuľník poznajú už niekoľko generácií a neboja sa ho. Nastalo ticho. Dovolenkári sa vrátili do miest. Turisti prichádzajú do hôr už len cez víkend. Posledné 2 týždne tu nikto nebol. Môj syn tu ostal s dobytkom sám. Dnes je pekný deň. Príde okolo 30 ľudí. U nás je príjemne. Zabavia sa, oddychnú si od hektického života. Ľudia z veľkomiest tu hľadajú pokoj. Už Ludwig Ganghofer, ktorý v tomto regióne písal svoje romány, dokázal oceniť, ako je tu pekne. Ganghoferovi vyčítajú gíčovosť. Nepredstavuje však už jeho predloha, samotná príroda, čistý gíč a pre moderných ľudí bezmála neznesiteľnú idylu. No tomu sa dá odpomôcť. Keď si tento kraj vezmú do parády investori, nikto ho viac nebude označovať za gíčový. Postavia tu zásobníky vody pre snehové delá, vodovody, lyžiarske vleky a ešte viac príjazdových ciest. Návštevníkom nesmie tu hore nič chýbať, inak neprídu. Ibaže neprídu ani vtedy, keď sa táto idyla naruší. V skutočnosti totiž hľadajú neporušenú prírodu. Stratený raj ako zrkadlo svojich túžob. Ale čas letí a túžba, aby sa niekedy vrátil, ostáva len pekným želaním. V polovici septembra pozláti horské pasienky jeseň. Najstatnejší jeleň si stráži svoju skupinu mladých samíc. Je nepokojný, napumpovaný hormónmi, plný chuti bojovať a páriť sa. Poľovnícky rok vrcholí, no Alfred sa neradí medzi poľovníkov. Keď sa končí leto, znamená to, že musíme opäť zísť z horských pasienkov, pretože sa prudko ochladí.
V dolíne sa k letnému obdobiu často vraciam. Mám naň krásne spomienky. Často myslím na svoje lúky, na chatu, či tu je veľa snehu, či je všetko v poriadku. Vtedy sa dívam hore cez ďalekohľad a dúfam, že rýchlo príde ďalšie leto. Snie sa mu? Faktom je, že 7 mesiacov v roku vidí vrchár svet z dola a len 5 z hora. Ovplyvňuje takáto zmena perspektívy náladu? Ako sa naproti tomu cíti niekto, kto sa po celý rok díva na svet z rovnakej perspektívy, vždy len z hora? – 99 zo 100 ľudí by tento pohľad nezniesol. No očividne existuje aj protiváha strachu z výšok. Chladná rutina. Treba skontrolovať 3 podpery, vedenia, obenosné laná a ťažné lano. Kontrolná jazda sa koná každý deň, za každého počasia, v každom ročnom období. K dennej revízii pribúda týždenná, mesačná, sezónna a jednoročná. Veď napokon od týchto lán závisí život až 6 000 ľudí denne. Začal sa október. Hmly so sebou prinášajú vlhkosť. Nízka tráva na pasienkoch viac nevyschne. V ríši orla skalného čosi spôsobilo rozruch. Vládca oblohy by sa na to rád pozrel zhora, ale za hmly nelietajú orly ani helikoptéry. Orlie perá našiel Alojz naposledy, keď v lete nasnežilo. Mal čo robiť, aby v tejto hmle zhromaždilo všetky ovce pred zháňaním stád do údolia. Možno sa orlovi naskytne posledná šanca uloviť malé jahňa. No Alojz a jeho pomocníci na ne dávajú dobrý pozor. Niektoré jahňatá majú len pár dní. Honci ich musia nosiť za matkami. Pastieri chodili celý deň krížom krážom po pasienkoch nad hranicou lesa a nabehali veľa kilometrov, kým pozháňali všetky ovce, ktoré sa zatúlali od stáda. Bez borderskej kólie by to nezvládli. Kto chce v tomto prostredí držať krok s tyrolskými horskými ovcami, musí byť mimoriadne dobrý bežec. V
deň, keď sa zdravé a vypasené stáda vracajú do údolia s početnými prírastkami a malými stratami, cítiť tú mimoriadnu spokojnosť, ktorú všetci dávajú hlasno najavo. Šáfšoat, pri navrátenie oviec majiteľom po letnej pastve, je ľudová slávnosť, pri ktorej sa ďakuje za dary prírody. Držte spolu a ostaňte verní chovu vzácnych horských oviec. Tak znie výzva, ktorú do kroniky zapísal prvý predseda Wetersteinského spolku chovateľov oviec, založeného v roku 1937. 20 chovateľov ju naďalej berie vážne, hoci medzičasom všetci považujú ovčiarstvo skôr za koníček. Už zajtra ráno sa v tyrolskej dennej tlači objavia inzeráty. Čerstvá strežná vlna, pre vysoký obsah lanolínu, ideálna na výrobu lodénu. Pri pohľade na ostrihané ovce by ich človek najradšej utešil, že vlna im dorastie. Report Zurich 0720. Wind variable 1 knot. Visibility more than... Na najchladnejšom mieste v Nemecku dosahuje priemerná ročná teplota -7 stupňov. Najnižšia sa pohybuje okolo -30 stupňov a najvyššia rýchlosť vetra je viac než 300 km za hodinu. V takom vetre by človek letel aj bez závesného klzáka. Desiatky prístrojov poskytujú každú hodinu údaje o počasí, žiarení a všetkom, čo so sebou prináša vietor. Dve meracie stanice na Zugspitze sú prepojené s 23 monitorovacími stanicami GAV na globálne sledovanie atmosféry. Získané údaje často relativizujú rozšírenú predstavu, že tu hore je svet ešte v poriadku. Pri pohľade z výšky takmer 3000 metrov je ťažké nepodľahnúť ilúzii dokonalého, človekom takmer nenarušeného sveta. Práve zima vie vyčarovať toto zdanie. Len zriedka a nakrátko zostúpi zimné slnko zo štítov do údolia. Pre Mníchovčanov sa zima začína vo chvíli, keď svahy pohoria Weterstein pokrie sneh. Zjazdovky vzdialené od bavorskej metropoly vzdušnou čiarou 88 km sa tiahnú až do nadmorskej výšky 2600 metrov. Ide o jedinú lyžiarskú oblasť Nemecka, kde je vždy zaručene sneh. Táto istota však čoskoro môže patriť minulosti, podobne ako drevené lyže s remeňovým viazaním. Zárukou snehu na zjazdovkách je najsevernejší alpský ľadovec, ako hrdo zdôrazňujú Bavory, a Tyrolčania ho zas nazývajú po svojom Nördlichste Gletscherle. Kým je snehu dosť, miestny gazda Georg sa môže usmievať. Super, okay. Najkrajšie dni sú tie, keď sa civilizácia ponorí do mora oblakov ako alpská Atlantída. Počas takýchto dní rastie na dne mora oblakov snehová pokrývka tak nečujne, ako kedysi sedimenty v mori Tétis. Keby sa už vtedy kto si tak usilovne obracal s lopatou, hora Zugspitze by dnes bola dvakrát vyššia ako Mont Blanc.
týchto osí dreva celé mesiace rástli poleno po polene. Teraz z nich bude pol roka drevo postupne ubúdať. Podobne ako seno zo zásob v stodole. Celkovo som so svojím životom spokojný. Niekedy sa necítim najlepšie, ale zbytočne sa budem sťažovať. Robotu skrátka treba urobiť. Stane sa, že by som si rád dlhšie poležal, alebo že ochoriem, no nedá sa nič robiť, aj vtedy musím ísť do maštale. Ani klby mi už neomladnú. Keď ma občas bolia, túžim po pokoji, no keď mi je dobré, robím túto prácu rád. A musím udržovať gazdovstvo. Majetok treba zachovať. Príbeh domestikácie voľne žijúcich zvierat sa niesol v znamení opatrného zbližovania sa v priebehu tisícročí. No ťažko povedať, ktorý druh z tejto symbiózy profituje viac. Dokonca nie je jasné ani to, kto tu zastáva rolu úžitkového a ťažného zvieraťa. Hovedzí dobytok, ktorý sa v tomto nečase pokojne krmí v teplej maštali, alebo jeho údajní majitelia, ktorí mu za každého počasia musia doniesť krmivo. Vôňa leta a hôr prináša do najpochmúrnejšieho ročného obdobia sladkú útechu. Na jednej strane si to žiada dobrý odhad a predstavivosť. A na druhej strane opatrnosť. Warte mal. Ho, ho, ho. Ja, sehr gut, geht sie. Mimochodom, prečo sa teda cúkšpice volá cúkšpice? Pôvodný tvar znel cúkšpic a súvisí s tým, že sa tu často vyskytujú lavíny, ktoré po sebe zanechávajú výrazné stopy, po nemecky Züge. Názov cúkšpice teda v skutočnosti znamená lavínový vrch. Na slovenskom znení spolupracovali Ivan